Takže čaute, takže toto je ďalšie video a vlastne toto je taká informačka a teraz som vám chcela povedať, že som si vytvorila e-mail. Asi viem, že čo? Jedna vec na celý vlog alebo video? Nie! Je to na Centrum, ale nechcela som im robiť reklamu, ale bohužiaľ sa to stalo. Ale predsa mám tajný e-mail, dám vám ho, tuto hore ho uvidíte nado mňou a dúfam, že sa, ale nepíšte mi tam prosím, ahoj, ako sa máš, ahoj, hej, ale ahoj, ako sa máš, dobre ja a ty a bla bla bla, lebo píšte mi tam len, aké videá chcete odo mňa, či je to challenge, DIY, tak, alebo tak. A prosím, neposielajte mi tam ahoj, ako sa máš a tak. Takže, zajtra je Silvester a chcem vám do nového roku popriať ešte, aby ste boli zdraví, šťastní a viac vám už nepoviem, lebo to som len takto rýchlo chcela a e-mail teda máte a keď tak vám ho ešte dám aj do popisku videa a nezabudnite sa mať krásne a čaute.